Dobrý deň. Dobrý. Prepáčte, tu už nebýva Draga Košický? Ale áno, býva. Takže som tu správne? Áno, pani, správne, ale Draga teraz nie je doma. Môžem niečo odkázať? Ja som jeho matka. Prepáčte, pani Košická, to mi mohlo hneď napadnúť. Poďte ďalej. Nie, chcela som len... No poďte ďalej. Chcela som len vidieť, ako býva. Viete, odsťahovala sa pred 3 rokmi a vlastne nemala som cestu okolo, takže... Pani Košická, Draga, určite o chvíľu príde. Nech sa páči. Ďakujem, možno niekedy na budúce. Najlepšie tak o 3 roky. Dovidenia. Smiešný, moja drahá. Nevšimnú si ani, keď si dáš prefarbiť vlasy. No, asi to pre nich nie je zaujímavé. No, a pritom naša krása hýbe dejinami. Hýbe, ale niekedy by sa zišla ich pevná ruka. Aby pohla aspoň týmto, no bo by vyzerá to tak, že budeme dnes bez prílohy. No počkaj, tu som videla také jedné pekné šaty. Kaž, nie sú strašné. Páčia sa ti? No, to vidíš? Jo, počkaj, a niekde tu som videla aj nášho malého. To je Draga. Pozri sa, aký je to pekný chlapec. Draga. Chceš vidieť vlastné dieťa? Zapni si televízor. Babi, počúvaj, čo bolo v tej poslednej show? Prosím. Prosím. No jasné. Zasa hluchá, slepá. Ja neviem, čo som videla, čo sa mi snívalo. Vezmi si bonbon. Evi, vezmi si bonbon. V čokoládovom bonbóne sú hormóny a tie sú potrebné. Toto som nezažila ani v puberte. Pripadám si ako nejaká šlapka. No tak. Prečo neprídeš na nocku mne ako normálny človek? Sama si povedala, že nie som celkom normálny. Už si rozvedený. Môžeš. Na čo si sa potom rozvádzal? Zdenia, neviem, na čo je toto dobré. Som na pokraji krachu. Ty v podstate tiež, takže neviem, prečo chceš teraz riešiť takéto. Takéto čo? To dopovedz. A neviem, kedy to chceš povedať Eve? Máš nejaké plány? Počítaš so mnou? Vieš čo, Zdeni? Nechaj ma, nech najprv vyrieším takéto tie svetské záležitosti. A potom? Potom ti odpoviem na všetky tvoje otázky. Prisahám. Vieš čo? Čo? Chod do Riti.
ukáže riešenie. Tak čo, ako ste sa vyspali? Danka, potrebujú vitamíny. No pozrieme sa, čo máme. Tiger, začni. No. Takže. Mňa napadlo, že by sme mohli ísť cestou nepoškvrnený. Vysvetlím. Na obraze by sme videli vždy iného, normálne mladého, pekného človeka, bol by celý v bielom, s tým, že v slogane by sa hovorilo nepoškvrnený. Alebo chcete sa stať opäť nepoškvrneným? Alebo niečo v tom zmysle. A zároveň je tu cesta, že by sme si vybrali vždy autentických ľudí s konkrétnymi menami, ktorí by vyzdvihovali kvalitu prášku a tak ďalej a tak ďalej. Vezme si to na starost, Thierry. OK, môžem byť. Zajtra ráno o 9:00 chcem mať na stole. Návrhy na printy, netradičné média a čo ešte? Keď budete niečo potrebovať, obráťte sa na Tigra. Tiger, ty popracuj na slogane a skús aj nejaké radiospoty. Fajn. Čo máš tie dva? Tak ja som si myslela, že keďže sa primárne orientujeme na ženy, Tiger. Tak aby to malo taký feeling, tak som vymyslela taký úlet, že by to mohlo byť niečo v tom zmysle, akože biela od Daniela. Nie, to je dobré. Fakt? A v obraze by sme mali takých dvoch krásnych, bielučkých, boskávajúcich sa anielikov. Alebo objímajúcich sa. Alebo proste tak. Nie, nie, nie. To nejde. Biela od Aniela to už mali... Ucavika. Ucavika. A anieli sú už riadne preflaknutí. No nič. OK je. Zajtra ráno všetci o 9:00 pri Thierryho stole. Rozchod. Vy nie, Edva. My sa stretneme v sobotu o 3:00. Pán Košický, vy by ste potrebovali trochu zvolniť tempo. Čo takto kýhnul? Prosím vás, Simonka, teraz som sa rozviedol. Na nič nemyslím, nič neriešim. Som plný dojmov, viete? Ja iba, že mali by ste sa trochu šetriť. Budem. Aj pre druhých. Prosím? Aj pre druhých. Tak dávno som nikde nebola. Ani ja. Poď do divadla. Prosím? Poďme do divadla. Mám dva lístky, no toho riaditeľa, no. Jak bol minule u nás. Super. Perfektné. Super. Ale ešte predtým nezabudnite zrušiť ten platobný príkaz na účte. To je vaše alimenty, čo? Tie moje alimenty. Sa dnes nekoná. Pozaj. Aby som nezabudol. Bola tu tvoja mama. Dnes aj volala. Fasa. Ešte stále jej nedvíhaš? Prosím ťa. Čo to riešiš? Ale pohoda, čo sa rozčuluješ? Nedvihol som. Máš to na odkazovači. Asi by som mal za ňou zájsť. No by si sa zbláznil, fakt, v takomto stave, to by bola bomba. Nemusíš stále riešiť. Počúvaj. Cvičenie na odboranie stresu.
jednoduché, účinné. Vydých. Nemyslíš na nič. Jemne vydýchni. Hlboký nádych. Teraz pustíš ten stres zo seba von. Jasné? Poď. Nemyslíš na nič. Hlboký nádych. Čo som hovoril? Bodlo by niečo sladké. Bojím sa, že keď to zase na mňa príde, neviem sa ani obúť, ísť von. Tváre, účesy, všetko ma tak hrozne vzrušuje. Presne ako vy, pani doktorka. Dokážem sa za lásku odmeniť. Verte mi. Ale ľudia tam vonku ma nechcú. Nikto ma nechce. Budete si želať bazén, saunu, alebo turecký kúpeľ. Počujete ma? Haló? Vypni to! Haló? Tak budete si želať... Teraz potrebuješ peniaze. A nie venovať sa nejakým pacientom, ktorí si nedajú ani takú námahu. Aby zdvihli svoju, prepitujem, riť a prišli za tebou. Ale keď on sa tak bojí, či čo, je, má v sebe niečo, čo... Ja... Dobre. Dobre. Ty predsa najlepšie vieš, že keď niečo chcem, začnem od seba. Vždy len od seba. To je prvý a zásadný krok k nejakému vyliečeniu. Ty predsa nemôžeš nikoho nútiť, aby sa liečil. Dobre, ale je to dosť rozumný človek, len sa proste hanbí. Pracháči zazobaní. Už sú leniví vôbec prísť a zaplatiť si nejaké normálne, regulérne sedenie. Je mi ho jednoducho ľúto. Získam ho. Hoci by som mala prísť aj o hlavu. Veď na čo mi je hlava, keď srdce patrí inému. Kto tam bol? Nepoviem. Povedz mi to. A ešte, tam mali aj mamu? No, mal, bola aj mama, ale tak to už je moje tajemstvo. Povedz mi. Povedz. Ahoj, Mončiči. No, čau, ty uchyl. Povedz. Čo? Nevieš. Zdravie. No čo, Mončiči, vidím, že si užívaš. Jasné, a čo mám robiť? No ako ide život? Vieš, že veci som všetko. Áno. Dobre vyzeráš. Snažím sa. Áno, dobre. Dáva taký roky, roky, roky. Kde si pešak, vieš? Oj, Cico, tvoje? Luxus, mačka. Na zdravie. Na zdravie. Tak, zájdeme niekam.
Veľmi ma to mrzí, Simonka, ale ja budem ešte musieť chvíľu zostať. No, cez prestávku som tu videl jednu kolegyňu súdkyňu. Musím s ňou súdne hovoriť. Viete čo? Dám vám na taxík. Dobre? Na budúce to bude žilá bukréta ruží. Keby som bol tušil, že tu hráte, ale na plagáte žiadne meno Siby nie je. Tak ma volajú iba priatelia. Ja som iba taká obyčajná Horvátová. Taká nejaká Horvátová. No tak nejaká. Ako herečka ste excelentná. Ale prosím vás. No iste. Viete, keď som vás videl na javisku, tak som sa cítil ako obyčajný... Obyčajný právnik? Vystihli ste to. Najlepší v meste. Aj sa si vy. Čaute, chalani. Nepreháňajte. Ja nepreháňam. Ale vy preháňajte, rozprávajte. Čo robí Edva? Ako sa má pani manželka? Čau. Rozviedli sme sa. Nehovorte. Ale už je to za nami. A čo vy dve s Edvou? O čo ste sa stavili minule? U nás doma. Áno, to bola iba taká detská stávka, ale aj tak už je po nej. A kto vyhrá? Samozrejme ja, pán Košický. Maria. Berti. Ahoj. Prepáč, som ťa nevidela. Nič. Nič sa nestalo. Čo je? Čo tu robíš? Eva je doma? Spím, ja neviem. Prečo nejde spať hore? Ale prosím ťa. Ja sa vyspím všade. Moja zlata, keby si vedela, kde. Všade som sa válal. To neuveríš. Berti. A počuj, ty to myslíš vážne, že by si tu zostal? Že by si sa tu akože usadil? Jasné. Počkej, som ti predstavila moju kamarátku. No? Čo? Je to dobrá kamarátka? Berti. Je. Yeah. No, ja mám dobré kamarátky rád. Čau, Edva, máš tu dole? Čo ty tu? Predstav si, že sa niekedy potrebujeme aj najesť. A my proletári potrebujeme občas siestu. Aspoň cez obed. Dáme aj kávu? Ty, Tigera, ty tomu akože normálne veríš? Čomu? Ty si naozaj komunista? Marxista. Ó, prepáč. No čo chceš? Ja ti vrátim. No čo chceš? To sú čisté fakty. Iba exekúcia. Po produkčnej stránke to zlyhalo, ale ideálne to povedal by som ideálny. Len ľudia sú kurvy. Básničky našej mladej Edvičky. Ale dobre. Pozor, ako to dopadlo v sobotu so Šmejdom? On chvála Bohu nemohol. Jeho žena či dieťa mali nejaký problém. Hlavne, že Šmejd nemá vôbec žiaden problém. A to si ešte nezažila jeho povestné mejdany. To ja ti poviem, tak to je sila.
Počkaj, myslíš šmejdany, nie? OK, je. No, lovo si nevyberieš, moja. Aj my zemi sme si dali teraz takú pauzičku, že nech sa každý rozhodne, jak chce. A ty čo ako s bielým? Ako vám to klape? Tak norma. Ty ja ukáž, ako si držala palec? Čo? No ako si držala palec? Jaj, lebo to vyšlo, cica. Oňoňoňoň. Idem točiť mimo mesto. Super. Postražíš mi Juliuska? Dusa? No jasné, kedykoľvek. U mňa bude ako vo vatičke. Ale ty čo robíš? Tu máš, nadaj si. Nech ťa zahreje. No ja si odskočím. Poč. A naozaj si v pohode? No jasné. Vyštoš? Uňu, postraž. Nie, ale to nemôžeš tak brať. Keď nikto nedáva, nikto nebere. A to, jak tu, tak aj v hlavnom meste. Čo by som tam robil? Šéfa. Ale vykopli ma. Ženu som mal, pošla. Dieťa pošlo, všetko pošlo. Pošiel som aj ja. Čo ti budem rozprávať. Keď má človek úroveň, tak ľudia si ho viacej vážia. Treba mať úroveň. Nemáš cigu? Moja reč, Norby. Ten sa potrebuje trošku zviditeľniť. Rozumieš, čo tým chápem? Mm-hmm. Normálne comeback starej hviezdy. No. No, to je všetko v pohode, napíšeme, napočíme, len. Čo len? Len, či je týpek v pohode. Ale jasné, že je. No, či vie aj niečo iné, ako chlastať a zabávať sa, vieš? Ale neboj sa, ty nič otec, to je všetko v rámci tréningu. To hlasový pedagóg mu predpísal. Neverím. Vážne? Emi? No? Nevidel si Drága? Drága? Tiež by som s ním rád rozprával. Čau. Čau. Koňa. Videl si tú čaju? Jak ju Čino z tej Drága show vyčančoval? Videl. Tak sa robí mediálny šum, rozumieš, zlatý môj? Tak. Si ty dobrý kôň, koník, nechlastaj toľko. Zobral si túto príklad z bieleho, jak sa drží. Daj pokoj, ja som čistý, hej. Čo som povedal? Čau. Počúvaj, koňo. Keď budeš takto chlastať, tak nebude nič, rozumieš? Nič. Žiadne CDčko, žiadne turné, žiaden comeback. Rozumieš? Žiadne voda. Nič. Len voda. Samá voda. Nie, vodu mi doktor zakázal. No, no isté. Berti, se vás! Čau, ahoj. Akurát túto koňovi vysvetľujem, že alkohol je metla ľudstva. Dobre, Meti. To je môj vzdialenejší švagor. Ja. To je koni. Ahoj, to Berti. Z najslavnejšej skupiny všetkých čas, zóny A, oprašená stará punková hviezda. Prosím ťa, hviezda. Ja som videl toľko hviezd, jak kýbel. Kýbel? A? Nechaj túto pivo, no. Nechaj túto pivo, odchod. Prosím ťa, tú kolu. A čo, so starým bratom všetko v poriadku? A prosím ťa. A nebude nikdy v poriadku.
Trošku sme si to vysvetlili, ručne, síce veľmi stručne, ale uvidíme. No, otec, máš to ťažké. Starý sa nedá len tak vyšachovať, čo? Prosím ťa ešte to. Normálne som rád, že sa s ním Segra rozviedla. To bude ešte horšie. Drágu si tiež nevidel? Nejak sa tu neukazuje. Si glásačka moja. Edva. Čo? Spíš? Nechaj ju. Nevidíš, že je duchom s bielým? Ozaj, nevideli ste ho niekde? Zase zmizol. Ani v tom svojom šope nie je. Ani v štúdiu, ani nikde. On sa vyparil, alebo čo? Možno ti chystá nejaké prekvapenie. S nejakou fešnou blondínkou. Alebo blondiákom. Bože, Žanet. Nožičko. Bože, Edva. Do pindule! Kde mám hlavu? Už som mala byť v dabingu, do prdele. A potom máme ešte oprašovačku v divadle. Ty počúvaj, povedz Fotríkovi, že toto ešte nevidel. Dúfam, že prídete. Čo? Po čom? No a? Ale vy kľudne sedte. Ja iba rozmýšľam, kde som dala kľúče. No nič, však keď ich nájdete, tak potom zamknite, hej? No, cítiš to, vieš, ako ťa mám rada. Moja zlatá. Džusik, daj mi na tigrice pozor. Čau. Čau. Sia, mafia. Sia. Postup. Strašne je tu teplo. Čo? Edva? Myslíš, že sa budem takto Drágovi páčiť? Takto. Bože, Žanet. Počúvaj, povedz Fotríkovi, že toto ešte nevidel. Dúfam, že prídete. Až čo? S Foťom? No a? Ale vy kľudne sedte. Ja iba rozmýšľam, kde som dala kľúče. No nič, však keď ich nájdete, tak potom zamknite, hej? No, ty počka, vieš, ako ťa mám rada. Moja zlatá. Džusik, daj mi na tigrice pozor. Čau. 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 Sia, mafia. Sia. Ostoj. Strašne je tu teplo. Čo? Edva? Myslíš, že sa budem takto Drágovi páčiť? Takto. Bože, Žanet. Ah!
Nechcel som nikomu ublížiť, naozaj, ale v tej chvíli... Tak ma to nasralo, že si ani nič nepamätám. Robím v telke kadečo sa dozviem ako prvý a čo sa deje vo vlastnej rodine. Nikomu to neprajem. Keď vlastný otec povie vlastnému synovi, že nie je vlastný, teda že je nevlastný, to je... Prepáč, mami, prosím ťa, odpust mi. Oce, ako môžeš hovoriť také veci? Ty si to najlepšie, čo mám. Môj zlatý, šikovný chlapec, rozumieš? Bože, pozri sa, čo všetko robíš, ako pomáhaš ľuďom aj rodinám. A ja? Čo robím ja? Ako im pomáham? Len im radím a radím. A sama sebe neviem poradiť ty. Vždy, keď sa rozprávame s babinou, tak klebetíme len o tebe, lebo ty si ten náš malý a najšikovnejší. Strašne ťa má rada aj ja, ty. Prečo ju neprídeš pozrieť? Urobí ti tvoj obľúbený perkel, tak ako ho máš rád, ty. Okrem iného prišiel aj Berti. Bude doma kopec randy. Čo? Ozaj. A babine prinies podpisové karty. Ja ju podozrievam, že ich rozdáva, ale ona tvrdí, že ich stráca. Dobre? Ja vás milujem, babi jedna. Ty. Bože, synček môj. Teraz sa vrátil z Argentíny. Je to taký trošku... Ale inak pešák, uvidíš. Z Argentíny? Mhm. Eva! Toto je on, Berti. Stratený syn a brat v jednom. Berti, teda... Hubert L. Kasa. Zdenka. Berti. Teší ma? Mňa teší Zdenka. To je krásne meno. Tak toto je neuveriteľné. Moja obľúbená melódia. Don't cry for me, Argentina. To je neuveriteľné. Vy ste talent. Ale prosím vás. Nechám vás. Musím sa vrátiť do ordinácie, lebo sa mi všetci pacienti zbláznia. No tak to je pravda, ty sa musíš teda, starať. Teda, už sa dávno stalo, takže. O svojich pacientov. Ahoj. Ale nezabudni zajtra o takomto jasne. Čase. Ahoj. Tak, čo si dáš? Teda, prepáč, dúfam, že si môžeme tykať, nie? Môžem. Tak čo, dáš si víno alebo niečo tvrdé? Niečo tvrdé. Poriadne tvrdé. Čašník! Berti! Áno, áno! Jasa! Jaj! To bola lupajna, Zdenka! Teda ti povím... Ty si ma nepamätáš? Ja? No, a kde? Vtedy, minule, keď ste sa byli s Drahošom. Ale prosím ťa, čo si ja mám čo pamätať? Že keď som mal okno jak výklad. Vieš, ja som nechcela pred tebou. A prečo? Tak, aby sa netrápila, aby ste sa tak doriadili. Prosím ťa. Dali sme si troška po papuli a trochu sme sa opili. No a čo? Čo povieš na putik? No. Čo? Putik je dobrý. Áno? Mol. Molo. Dobrý názov. Takže? Takže... ho nekúpim. Pôjdeme do toho obaja. A vo veľkom. Moment, to... Čo, moment, prosím ťa, teraz žiadne zbytočné reči. Obchod bude. Bude sa volať
Parkomolo. Modelingová agentúra. A modné prehliadky. Takže... ruku na to, partner. Takže sme partneri? Ivetka, Ježiš Kristus sa narodil v Košice, v hlavnom meste. Ja viem, ja som je spomenadu ozeniel sa. Všetci sa narodili v Košice. A Džingis Khan. Poznáš Džingis Khana? Nazdar, pusa! A čo, ti ešte došiel materiál? Sej vás, pusa. Ahoj, Ivetka. Nevidel si bielho? Tak, čaute. Čo zobr? Budete si želať. Počujete ma? Tak budete si želať, prosím. Haló. Tak ako? Budete si želať, pani doktorka? Prepáčte. My sa poznáme? Talán. Z vašich odkazov mám pocit, že vás celkom dobre poznám. Obávam sa, že si ma s niekým pletieť. Tak myslíte? Ale keď to na vás na budúce príde, tak sa telefonicky najprv objednajte. Alebo si zavolajte erotickú linku. Ešte? Cvajmal Irish Café, abrakadabraka, pripraviť sa, pozor, teraz, hopla, voila. To je nádhera, to je dobrota, Tatra Matra Fatra. A tak je tady Sneška. A strievoný pivo pre madame Košickú, voila. Ďakujem, Martin. Ešte. Ďakujem. A toto? Prosím. Je... Pros. Díky, šejdere. Na zdarobie. Na zdarobie. Pros. Ty cirkusát jeden.
tutti frutti. No. No, ciao. Ozaj, ani si sa nepochválil. Čím? No, že tvoj Leo tu bude mať výstavu Santanelli. Santanelli, ty mi niečo daj. Prosím ťa, ten sa fláka po celom svete. Tu aj tam a nikdy nikde. Ale veď písali, že tu v galerii bude vystavovať nejaké fotky z Ekvádoru, čiarka. Z Južnej Afriky. Áno. Na čo nepísal ti? Vlastnému otcovi. Na čo? Ale to mi ani nehovor, Martin. A napokon, ja som nebol iný jablko. Nepadlo ďaleko od strany. Maria. Pokojne. To sa predsa môže stať každému. Mária! Pán hlavný, ja sa ešte vrátim. Mária! No a dúfam, že to je vaša vlastná ruka. No alebo ak by to bola protéza, tak potom by ten podpis neplatil. Dobre, dobre. Dobrý. Nech sa páči. Díky. Pardon. Dobre, že ideš. Ahoj, ahoj. Dáte si niečo na pitie, donesiem vám? Jo, keby ste boli taká láskavá, minerálko, no, nech také. Prinesiem. Ďakujem. Dobre, že si tu. Musíme vyriešiť to s tým, že... Počúvaj. Ne, tak počúvam. To s tým, že nie si mŕtvý. Ale prosím ťa, čo stresuješ? Čo stresuješ? To má čas. No, aký čas? U nás čas normálne beží, je, to nie ako tam u vás. Toto som vám zobral zo stolika. To som vám zobral zo stola. Ďakujem. Ďakujem ja. Pozri sa. Nepočúvaj, pomocničko si vybral úplne perfektnú. Tak som nemal ani na Marie Louise, keď som robil plavčika. Vieš, tam v prísade taká fifinka, tam to... Hej, ja som ten film videl. Aký film? To je jedno. Ja. Áno, prosím. Áno. A dobrý deň, pán Santanelli. Áno. Čože? Aha. Vydržte. Hneď prídem. No, tak to vám veľmi pekne ďakujem. A kam mám prísť? Aha. Viem, to je ten podnik na vode. Na lodi, jasné, na lodi. Už bežím, nech vydržia. Ďakujem vám. No, takže pozri sa, ja som zdravý a to je teraz to nemusím... To je teraz jedno, ježi, počúvaj. No. Aňu sa zamkla na toalete na lodi. Ježiši, nechce von, som zvedavý, čo teraz vymyslíš. Čo, zoberie mi pekne za ruku a hotovo. Ja ti hovorím, že keď zostane u nás naďalej bývať, tak si niečo urobí. Prosím, tak nemusíte. Dostanobím sa, rozumieš? Mama! Nie, neotvorím. Čo by čo má kto telefonovať, že moja matka je niekde na stanici alebo na strome v parku? Furt uteká, furt! A keď neuteká, tak furt niečo. Mama! Neotvorím! Mal by sme dať niekde do starobinca. Áno, kto z nás má na ni čas? Kto? Ja napríklad. Ty? Áno. No, keď sa na teba kúkam, ty si mal tiež skončiť niekde v ústave. Však ty si normálne na hlavu. Mama! Neropóri! Mária, sú tu tvoji chlapci! Tvoji chlapci sú tu, pôjdeme pekne domov! Mám vás dosť. Mama? Aj keby bolo, vravela som, nepustím. Mária? Pozri, čo pre teba mám, pozri, na ten zázrak, spadol z neba celkom sám. Do sféry vzduchu prázdna, pozri, čo mám, Mária. Jo, čo
chcela som mu dať postaviť aj pomník. Ale predstavte si, on sa vrátil, no, môj Berti sa vrátil. A Drahoš sa teraz na všetkých hnevá, že sa tešíme z jeho príchodu. Normálne žiarli. Jedzte a veselte sa, lebo tento môj syn bol mŕtvy a ožil. Bol stratený a našiel sa. Ale to ste pekne povedali. To Lukáš. Kolega? Nie, nie, svätý Lukáš apoštol. Tak vraví písmo. Oje, prepáčte. No. Keby som aj ja mal oca. Aby som sa mohol nájsť. Nájsť svoje korene, svoj rod. Nájde sa. Určite sa nájde. No a nepíše sa v Biblii aj o stratenom otcovi? Tak pán s vami, pani Mária. A zlé preč, ja viem. Býva v mojej izbičke. Výborné. Vieš, že by som ťa mohol vlastne udať? No áno. Vniknutie do cudzieho objektu, používanie cudzej veci, obchytávanie intimných predmetov. No? Môj fotrik ma z toho vyseká. No. Môj fotrik ti akorát tak naseka na holú aboridžindu. Na teba aj dva. Na tvoj návrat. Prepáč. Prepáč, mama, že meškám. Mal som také stretnutie a navyše na moste je zápcha. Nie, nie, nič sa nestalo. Posaď sa. Ďakujem, mama. Sem na cintorín samozrejme chodiť môžeš, mama. A odpusť mi ten starobinec. Bol som nervózny, vieš, unavený. Odpúšťaš mi. Ďakujem ti. Budete si želať? Tak budete si želať? Želať? Alebo máte nejaké špeciálne želanie? Pani doktorka? Latex, bondáž, sadomaso. Alebo vám bude stačiť obyčajná láska? Máte dosť peňazí? Eva? Eva! Eva! Tak. Preber sa, dievča. Mira, dievča. Až keď si mi naposledy povedal, dievča. Evi. Ja viem, drahý. Drahoš. Evi. Ale veď, ja som stále ten istý, drahý. Rovnako drahý. Len ja som na to pekne doplatila. Prosím ťa. Povedz mi, prečo sme sa my dvaja vlastne rozviedli? Máš niekoho? Niekoho. Sexy. Prosím ťa, čo si myslíš, že kvôli tomu by som... A kvôli čomu sa ľudia rozvádzajú? Dobre utajené myšlienky.
A milenky. Eva, všetko má svoj koniec. Myslel som, že to berieš tak ako ja. Sa mi snívalo, počkaj. Čo? Som mám taký sen. Hrozný. Hral som tam? Evi? To je škoda. No a vlastne on vždycky chodí neskoro. S ním nebuď. Ale tak to mi až tak nevadí, že môžem byť... No čaute, luxus mačky. Ahoj. Čo, Zlato, čakáš dlho? Nie. Ahoj, fešáčik. Vidíš zo solárka? Hej, to preto som taký bielý. Čo sa ti stalo toto? Schody. No určite. Tak by som ťa vyboskal jak lízatko. Áno. No počkaj, kde si bol doteraz? Joj. A Berti. Neprída. Ty si blbá. Čo? Ja? Ale Edva, veď ja som žartovala. To je dobré. Ten film som videl. Nie. Schody dvojka. Ale vieš čo? Dáš si niečo? Ne, díky. Ale zo pár melka vybodlo. Čo? Miliónov. Ja? Však ja som za každú srandu. A vyše som mŕtvy. Viem, počul som, Edva mi hovorila. Dobre. Zaujímavé. Lebo vieš, je na obzore jedna loď. Tiež z Argentíny. Vezie do Amsterdamu zásielku múky. Čistej múky. Takže biely prášok. Jasné, že biely. Jedine biely. Jemný. Jemný. Hladká, extra špeciál. No a? Niečo väčšie by ste tam nemala? Prosím? Niečo väčšie by ste tam nemala? Žiaľ, nedržíme tu nadmerné veľkosti. Svešná Horvátová. Dobrý deň. Neruším? Výborné. Mali by sme si vyjasniť, čo vlastne chceme. Čo podnikneme ďalej? Prepačte. No, mne je to jedno, ja sa prispôsobím. No, výborné. Výborné môže byť, samozrejme. Teším sa. Dovi. Dobre. Ach, tí klienti. Človek sa im musí pchať až... Kam? Prosím. Kam sa musíš pchať svojim klientkám? To je pre dcéru. V poslednom čase je akási čudná. Mohla by si mi to potom zabaliť?